Ľudia, tak mne sa čas pokazilo, ale my sme otvárali takto balíček, lebo jazdilo strašne veľa motorkárov a oni po mne hodili toto. A ja neviem, čo to je. Ono išlo strašne veľa. A potom som dostal takto háčenku. Wow, zlaté. Ľudia, ja im fakt ďakujem. Vidíte, môžete spravím reklamu. Kľúčenky Mix 20 kusov si môžete kúpiť za 30 €. Takže jedna stojí tým pádom. A ja vám takto zacloním. Tak, kľúčenku. Tak, ahojte.